Takže tu je problém s klimatizáciou. Začnem tým, že otvorím tu na dole a uistím sa, že v nej nie je žiadna voda, keď začíname. Teraz ju zapnem, režim nastavím na chladenie, na najnižšiu možnú teplotu, aby sa to ukázalo čo najskôr. Je 3/4 na 4. Vonkajšiu jednotku ešte umiestním kelimok, aby sme videli, koľko vody sa za ten čas zachytí. Takže máme skoro 5 hodín, takže prešla hodinka a niečo. Klimatizácia ukazuje chybu P1 a vonku je iba trošku vody nahromadenej. Teraz ju vypnem a pozrieme sa, ako to vyzerá v zásobníku. Takže si nachystám kelimok a to otvorím. Opa, už teraz to tečie z druhej strany, keď by to vôbec tiec nemalo. A vlastne tu otvoríme, tak stade vyteká veľké množstvo vody. A teraz ešte ani nie je naklonená, ale trošku nakloním, tak to pôjde ešte rýchlejšie. Všetká voda sa nahromadila v tomto zásobníku a vonku nevyteklo takmer nič. Takto nejako to vyteklo aj na zem z tej druhej strany.